Takže čaute ľudia, som tu ja Dumíš a vítam vás pri prvom videu z Direwolfa z Minecraftu 1.6.2. Shut up a pozdrav sa do videjka. Povedz ahoj. Ahoj. Je tu so mnou Cortex. A... Shut up. A hráme vlastne na našom spolu na serveru, ktorý som kúpil. A hráme modpack, čo sme urobili s Mirťasom na základe Forgecraft 2 a Direwolfovho let's playu. A sú tam tie isté mody. Pár ich možno je naviac, ale každopádne je to good. Huste. No a ja som našiel Dead Island. Deadland, tak. Že dáme F5-ku. A vypnem Particles Minimal. Yeah. A napíčuje, viete čo? Že nejde sem dať Optifine. To je absolútne na hovno. Každopádne tuto budeme bývať. Už je cool. Že nejaká houla dole. Wow, plná lávy. Tuto chcem bývať. Pohľad na to krvavé more. Ohoho, tuto. A... Mám diamantový meč. Cheat mod samozrejme. No, vypneme. Viete, čo je najviac kúrové? Toto. Počkaj, dáme F5. Takto. A môžeme byť... Počkať. Dáme. A môžeme byť tento koník. Bam. Oh, fuck. Nope. Nej, kamarád. Vidíte? A som koník. Ja som koník, hohohoho. BTF. Ďalej tu... Co? Ďalej tu mám Donkeyho. Takého mám. A proste zabil... Tento mod je Morph, sa to volá. A všetkých mobov, čo zabijete, môžete sa zmeniť na nich. A mám Donkeyho, Donkey. A v budúcnosti sa bude dať na nich jazdiť. Čo je best. Ďalej tu máme kravičku. Bam. O, to je krávička, má hetku, hoho. Ďalej je tu Cortex. Čo má absolútne nechutný skin, lebo je to lamácky skin. Takže vidíte, Cortex, toto je Cortex. S mrkvičkou v ruke. Mrkva. Áno, to je Cortex. Zombie. Potom tu máme Rosettera. To je nejaká sliepka červená z biomu, v ktorom Cortex býva. Ktorá má žlté zuby, to znamená, že neprovokujte ju, lebo vás zakusne týmito žltými zubami. A ďalej tu máme Globa, čo je taký slimík. Bam. Slime. Urban Slime, ja. Potom tu máme... Počkať, späť. Veľa koníkov, lebo ja zabijam koníky. A tu máme takéhoto černého koníka, takého rasistického. Oho, koník! We have a koník! Ja, a tuto si ideme postaviť barák. Myslím v tuto. Oho, kokosové epic! Snaď. Jo, Nicker došiel. Čauko, Nickere. Pozdrav sa do videa. Holy shit. Pozdrav do videa. Ticho. Pozdrav. Holy shit. Pozdrav. Pozdrav. Jo, to je Nickero, pozdrav, berte ho tak. Zmena mám blue. Na... Počka, to nechcú. Gunpower. Čo nechcem? Nechcem jedlo, mám ho kopec. Co som? Laguješ. Ja skutko pořád laguju. Jo, ty si lager. Takže zmena mám blue. Čo už som niekedy vravel možno. A lebo som staviač pre youtuberov menom Tartaruscast, a.k.a. im staváme príbehovú časť Minecraftu, ktoré sme už aj herci, boli sme povýšení do hlavnej skupiny niektorí. Teda skoro všetci, to čo stávali samozrejme. Jo, a takto bude drevo. Hell yeah. Tu dáme drevo. Ale asi černé ne. Či? No, dáme černé, nemáme equivalent exchange. Takže tak. Cortexy. Cortex. Hej. Nepočuj. Alebo sa robí.
si to vykopem. Jo, hej, jste tu. Co tady si? Toto je nový crafting table. Nová textura z Tinker Constructu. Ohoho, Tinker Construct, best ever. Je to klasický kon, akorát keď sem dáte toto a môžete výzda, nevypadne vám to, takže to tam zostane. Takže je to taková čestka. Ale zároveň... mohla by to byť čestka, áno. Ešte toto zničím. Ja si budem musieť vykraftiť čestku. Čosc! Hier. Takú úplne kruté, to tu je krvavé more. Akorát tam sa mi nerobí, že už krvavé není, ale ja to tu asi dostávam do takého kruhu. Jo, to bude epic. Konečne som si našiel biom, aký som chcel. Mimochodom všetky tieto biomy sú z biomes of plenty. What the fuck? Láva. Cholo. Lávové jazero, no tak to som už len čak potreboval. Jo. Takže si budeme musieť vykraftiť pumpu. Haha, pumpa. Alebo jak to vypumpovať? Iba nezastavať. Ale to pumpa je asi rozumnejšie. Jo, to drevo nehorí. Spravím si krompáč. A veci dám do čestky. Inak nekere, neskúsiš ísť na ten server s tým Optifinom. Kdo ja? No ty si nekere, pokiaľ viem. No, no. No tak to keď chceš to môže skúsiť. Modpack nedostanete. Dovtedy, akým ho Darewolf sám neuverejní. Takže to uverejňova neviem. Ale náhodou, ak by niekto chcel prispieť na server, aby prispel čiastkou viac ako 2 eurá, tak by mohol hrať s nami na server a dostal by modpack, pretože by vlastne podporil tento náš server na hranie. To znamená, že by som ho tam rozhodne zobral, lebo takých ľudí potrebujeme. A samozrejme, že ich aj potrebujeme a tak ďalej, ale zaplatiť si to vieme samým. 8 slotov úplne v pohode. Každopádne niekedy niečo sa stane náhodou a mapa by zmizla, ale to my nechceme. Takže tak nejak. A ja tam... Musím tu zničiť tento Ash. Čkeč. Dá sa z toho kraftiť späť? A jo, až blok. Dobre, dá sa z toho kraftiť to späť? Čo je cool. Je dobré byť cool. Tak. No a ja to tu zastavám. Cobblestone, wow. Alebo... Myslím, že mohol vypáliť nejaké železo. Máme železo. 3 železa. Tuto cobblestone máme. A môžeme si urobiť... Tak. Furnace. Hot topic. Yeah. It's very hot. A... Ale je to cool, je to cool, rozhodne to je cool. Ja si sem dám waypoint, home. A mody vám nebudem rozprávať, pretože mody, vlastne vravel Direwolf, máme všetky, akorát myslím, že voxel mapu som pridal. Čo je to na boku. Ale ste si určite všimli, že je pridaná. Že Darewolf voxel mapu nemá. Čuž Lopov došiel. To je AKA fucking bus. OK, tak som zase tu. Jo, čau Gokile, natáčame.
Pôjdeš na server? Nejdem vás vyrušovať, ak natáčate. Poď na server. OK. Však na nohy. Na aký? No však na ten s našim modpackom, čo sme s Mirťasom robili. No a to neviem, aký je to server. Však si stiahnem modpack a tam je IP. Dobre. A ja som švalsnutý. Vieš čo, nestiahuj si ten modpack. Ja ti pošlám potom nový. Tam je starý. OK, počuj, napíj mi na Skype súkromnú správu. Dobre? S čím? Ja budem musieť dať ten nový modpack na Dropbox, ja ho ešte totiž nemám. OK, tak keby sa niečo ďal, tak mi to napíšte na Skype, dobre? Jo, jasné. Ja budem YouTube team tuto na Mambo, tak čau zatiaľ. OK, čau. Čau. Bože, prečo ja som tam bol ten domov? Bobby of fucking Optifine, nefunguje na 1.6.2. Get out of here. Najhoršie ten launcher, to je úplne najhoršie. Ale zaujímavo to urobili naozaj, ako zmizla bin zložka, dokým som zistil, že vlastne zmizla, že tam nemá byť, tak to bolo dosť trvalo. Takže sa tu pekne usadím, mikrofón posuniem a... No ľava dne. Tak. No a čo vám je, mohol to ešte povedať? Každopádne budeme hrávať, možno každý druhý deň, každý deň to bude vychádzať podľa toho, koľko bude lajkov. A tak ďalej. Samozrejme, lajky sú všetko. Samozrejme, že nie, ale no. Viete, ako som tu myšlel. Teď konc tu zničíme tento cobblestone. A sme schopní nahradiť už. Tak to. Ďalšiu časť tej lávy cobblestonom. Tak. Good. Goodness. Oh fuck, skoro som zabil sa. Našťastie. Máme gamerov zastavený, to znamená, že nebudú miznúť veci po zabití ani po smrti, takže to je good. A je to lepšie, ako keby sme zomreli pri na tých hardcore moboch, že sú tu fakt hardcore. No viete, čo sú tu hardcore mobovia? Oh fuck, shit. Takže máme ďalšiu časť a našeho je láva zase. Fuck. Hello.
A medzi tým, čo to tu robím, si si vezmem do Ash. To mám mood ball. Bahnová ony. Kúpel. 18 Ash blokov. Not. No asi tu 100 ešu robiť nebudeme. Ja sa chcem kuknúť o možno z toho kleju. Není to equivalent exchange, takže z kleju asi ne, ale Infernal Stone. Soul Sand a Nether Brick. Heat Sand a Tented Soil. Abyssal. Abyssal Brick. Abyssal Cobblestone. Ja to sa dá ťažiť iba, ale ja chcem také niečo černé, ale že by som to Frostbound Brick. Kompresor. Jo, vidíte, bugnuté veci sú tu zicečka. Snowball a ice. Jo, to by mohlo byť. My by sme museli spraviť generátor. Fuck. Wow. Generátor. A snehu. Jo, to by sme si museli. Neviem, asi z tých frostov by som to spravil, to by mohlo byť cool. Vonku červené a vnútri modré. Alebo by sme to robili z tých bloodstained brick. A smooth sandstone. Rotten flesh. Aha. Mixer. What? Ej. Čakať. Mixer. Jo, mixer, to je oni, faktorizácia, ale to ja neviem, jak sa ovláda, faktorizácia, to absolútne mod, do ktorého sa vôbec nevyznám. Tak do všetkého, čo tu je, viem, jak sa to ovláda, viem, čo sa s tým dá robiť a tak ďalej. A ja pred Energetics tu máme mimochodom, ktorý je best. Ale chcel by som aj logistické pipy. Ale bohužiaľ tu nejsú. Každopádne sú tu nové kvetinky, čo je tiež best. To znamená, že budeme mať oveľa krajšie včeličky a tak. Vidíte, kde budeme mať včeličky. No to si tu v podzemí asi urobíme nejakú podzemnú niečo. Kde dáme trávnik a včeličky. Kvetinky a tak. Takže to bude cool. Áno, ale dáme to si červené, keďže tu budeme mať krv. Zopádne teba presuniem rozhodne. Bloodstained. Počkať ale. Ja chcem ešte toto dať preč. Aha. A nám to sem. Takisto aj Fortnite. By som rád zobral. No dal sem. Česka tu môže zatiaľ dozostať. To neviem, robí mi problém. Ale musíme sa dostať hore. Keďže my nemáme pílony, drvo. To bude problém. By som si spravil rebrigon, že nemáme to drevo. Jo, takže si to vyskočím jednoducho. A pôjdeme na drevo. Viete čo, to som si mal zobrať crafting table.
čo vy na to. Bam. Takže to náspäť zničím. A crafting table. Už to pane, dirt by tu aj bol. Že tento horľavý dirt. Ja, máme tu rovno gumovníky. Čo je best. Tovňa. Máme tu aj strom. Každopádne v tomto ashi je to taká už, čo spomínal. Wow, what the fuck is this? Ktoré? Co je to za strom? Willow wood. Ejo. Sticky klasické sa z toho robia, zajímavé. Ale to asi no... To sa co? Smykový usin... Počkaj, večer som si spravil pickaxe. Ha? Aj no do axe. To máme sekírku. Ak. Wow. Počkaj, jak som x-ko. Jo. Asi zničím ten rabor. Nech mi padnú saplingy, to bude všetko best. Alebo ja mám vlastne saplingy. Fine, Deadlands. A kto? A potom je zelené drevo. Yes, sapling here. Máme sapling. A pokácame toto, necháme tu ale pár stromčekov. Why the fuck not? Oh no. Bam bam. Tak už nie je toto drevo. A to je spolvak. A sapling môžeme zasadiť. What the fuck? Sa mi ugerovala nejaká slivka. Good. To je voda alebo co? A je to voda. Bolo fajnové. Keby to voda nebola. Pišta, ty čo deláš? Pišta je potkana. Tak. Takže máme dříví. Ako tak. Oh fuck. Jo, bum. Dobre, takže zase sa posuniem. Pretože neviem, dobre sa sedí tuto. Bránim všetko na wooden planky. Krafťák si posuním tuto. Meniem aj toto na wooden planky. A čo spravím?
Wij maar zoals ik al. Nee, pardon. Apu dáme ťažiť. Tak. Alebo... mohol som si nechať nejaké drevo. Nevadí. Čukne si spravím. Takto schody. No, začneme s týmto pickaxom. Tu začneme schody do... Ha. Keby som už mohol mať exkavátor, to by bolo super. Lenže nemám na to. Každopádne na tomto serveru budeme hrávať ešte offscreen viac menej. A budeme tu dávať také projekty. Budeme robiť prakticky, to nebude zase také LPčko. Ale budú to nejaký projektárik. Ono, bude to skutku zajímavé. Takže tak toto ešte tu doničím. Tak. Tak. Tu máme kopr. A... lava. Tak to dáme odtiaľto. A nemáme tu aj takisto inventory tweaks, pretože to padalo. A crashovalo lopo tu ešte stále, takže to musíme ako pravil opty, fajn. On mi to pošle. Každopádne tých hlavových jazer tu bude asi aj dosť. To je zase tak dobré na ní. Nejak si tu pohráme s tým. Určite. Jo, dobrý cool. Tu by v pohode. Prestaň! Neviem, prečo sa stá zapína svoj asistorček. Nemôžeš, ľubica, ticho buď. Ježiš, všetci máte určite nejakú sestru, ktorá vám tak papuluje. A že to nenormálne, no a moja to si tom extra libuje. Bože, to tak neznášam, keď začne papulovať, alebo robí niečo mi na schvál. To vždy proste, ja začnem natáčať, ona začne chodiť mi do izby, zoberie si pištu, začne vrčať. S niečím, začne kričať, rozprávať nahlas, pustí hlasnejšie televízor. To sú sestry proste, nič iné len provokovať nevedia. Bohužiaľ. A my sa s tým musíme vysporiadať nejak. To je proste úplne na hovno. Oh, silverfish. To je vole. Ja som sa zmenil na silverfish. Yeah, it's cool. I've been silverfish. I've been silverfish. Yeah, that's a cool slot. Možno to bude aj stronghold, to by bolo dosť cool. Každopádne ja sa zväčším zase. A dám by sa. Je to proste takú animácia, bam, moje dám by sa. Tu máme našu lávu.
Zase zapla ten holiaci strojček, vypni to prosím ťa. Teda čo s ním holí? Tak. New ore miner. Až teraz, keď som vykopal asi 50 horeček. Tak, cool. No, každopádne, to by mohlo byť pre tento diel všetko. Ja sa tu pohrám s tým ešte do ďalšieho dielu, ktorý budem natáčať zajtra. No a ja sa teda s vami lúčim. Lúči sa s vami a aj tuto. Zombie. Brr, zombie sa s vami lúči. Čaute.